Pred zahájením dlhej cesty stojí za to skontrolovať niektoré časti vozidla. Ich správne fungovanie nám zabezpečí pokoj na ceste a pomôže vyhnúť sa nákladným opravám. To sa premieta aj do nižšej spotreby paliva, až 15%. V tomto videu sa dozviete, ako správne pripraviť náves pred jazdou. Začnime od plachty. Najprv skontrolujte všetky úchyty. Ak nebude správne pripevnená, bude sa správať ako padák. Vietor ju strhne po niekoľkých metroch. Po kontrole úchytov treba obísť náves a skontrolovať, či plachta dobre leží, či nemá vlny alebo praskliny. Ak je plachta popraskaná, treba ju zaistiť, napríklad lepiacou páskou a v rámci možností čo najskôr opraviť. Vo vyšších rýchlostiach ju vietor môže potrhať po celej dĺžke. Z plachty odstráňte vodu, sneh alebo ľad. Pri hojnom daždi sa na nej môže zhromadiť toľko vody, ako v záhradnom bazéne. Také množstvo vody sa samo nevyparí a pri náhlom brzdení sa môže vyliať na čelné sklo. Plachta tiež môže prasknúť pod váhou vody a zničiť náklad. Ak voda v zime zamrzne, padajúci ľad z návesu môže zabiť vodiča idúceho za vami. Ak je náves naložený, vodu odstranite niekoľkými náhlymi brzdeniami. Pred pripevnením návesu treba dôkladne prezrieť sedlo. Skontrolujte, či je dobre namazané. V prípade, že musíte jazdiť tým istým ťahačom, treba odstrániť nadbytok mazu, nakoľko ho môžete stratiť počas jazdy. A to môže spôsobiť vážnu nehodu. Cúvajúc pod náves, pamätajte o spustení sedla. Zdvihnite ho, až keď si budete istí, že ste už pod návesom. Vždy, predtým ako sa pohnete, uistite sa, že pripevnenie návesu je správne zablokované. Pravidelne tiež kontrolujte pripevnenia káblov. Pamätajte, že každé uvoľnenie môže spôsobiť vypnutie svetiel alebo brzd v prívese. So správne pripravenou a zaistenou súpravou sa môžete bezpečne vydať na cestu.